Markíza. Košickí policajti sú v plnej pohotovosti. Do mesta prišiel špeciálny vlak, ktorý priviezol asi 600 futbalových fanúšikov trnavského Spartaka. Čakali ich muži zákona vyzbrojení dvoma vodnými delami, psovodi a aj desiatky kukláčov. Trnavskí fanúšikovia si na cestu do Košíc zaplatili špeciálny vlak so 6 vozňami. Červeno-čierny expres na mieste čakali stovky policajtov. Celú cestu na štadión trnavských fanúšikov sprevádzali desiatky príslušníkov všetkých policajných zložiek. Stretnutiu fanúšikov súperiacich tímov polícia zabránila. To je všetko na polícii, či hrozí riziko. Od nás riziko napadnutia Trnavaku určite nehrozí. Celé to je také priateľské atmosfére. Aj košickí policajti nám dali informácie o tom, že to bude celé o tom, že nás berú ako hostia. A my to berieme ako o tom, že sa zabavíme a všetko, celé to dopadne dobre. Situáciu bez problémov zvládli aj usporiadatelia, ktorí pre istotu dopredu do Trnavy poslali 600 vstupeniek a fanúšikov viedli zadným vchodom. Sa bude prevázať prehliadka, osobná prehliadka každého jedného. To sú emotívne zápasy aj pre fanúškov, určite aj Trnaváci si niečo pripravia. Myslím si, že tu žiadny problém nenastane. Až po príchod na štadión sa cesta trnavských fanúšikov zaobišla bez väčších incidentov. Nezávisle od výsledku futbalového stretnutia je aj na ceste späť. Špeciálnemu vlaku budú sprevádzať stovky policajtov. Z Košíc, Michal Farkašovský, Televízia Markíza. V športových novinách sa o chvíľu dozviete aj to, kto vyhral kvalifikáciu pretekov Formuly 1. No a dnes večer si pozrite vynikajúci thriller Tajomný let. No a zajtrajším hosťom relácie Na telo bude predseda SDK UDS Mikuláš Dzurinda. Prežite príjemný večer a dovidenia v nedeľu. Pekný sobotný večer.